štúdiu Máhol vítame aj Martina Škovu z týmu Wolfstichy, čo sú vlastne poľským majstrom v amatérskej lige. Marcin, jakie są oczekiwania dziś od tego turnieju albo meczu? Witam wszystkich. Jakie oczekiwania? No, zajęliśmy u nas w naszej lidze pierwsze miejsce, udało się. Jest to dla nas jakaś taka nowa doświadczenie, inicjatywa przyjechać w ogóle do innego kraju na Ligę Mistrzów, która super brzmi. Liczymy o najwyższy cel, najwyższe miejsce, ale tak naprawdę liczy się też dobra zabawa, to żeby się tu spotkać i spędzić ze sobą fajne 2 dni tutaj, więc jesteśmy wdzięczni, że tutaj jesteśmy i zostaliśmy zaproszeni. Będzie to właśnie taka pierwsza konfrontacja z inną drużyną. A jakie są może oczekiwania z tej strony? Przecież nie znacie tej drużyny. Tak, szczerze mówiąc nie wiemy czego się spodziewać tak naprawdę tutaj od drużyn ze Słowacji. Gdzieś tam niektórzy oglądali transmisje meczowe, ale to tak naprawdę dopiero jak zobaczymy na lodzie, okaże się jaki jest ten poziom. Wiemy, że w lidze tej tutaj, co grały drużyny z Polski, Krynica i chyba Sandecja Nowy Sącz. Krynica no, nie dostała się do 2, a Krynica jest mocnym rywalem dla nas osobiście, więc nie lekceważymy, uważamy, że będzie wysoki poziom i naprawdę trzeba się naprawdę postarać, żeby wygrać te mecze. Było coś inne w treningu albo coś takiego, przecież nieznana drużyna, albo wszystko poszło tak jak zawsze? Jadąc tu, gdzieś tam też borykamy się z małymi kontuzjami, więc gdzieś tam w czwartki mamy zawsze treningi w Polsce. Zrobiliśmy małe przeszeregowanie, jakby przygotowując się dokładnie pod te spotkania. Ustawiliśmy sobie tak piątki, żeby też były te piątki wyrównane na każdą formację od przeciwnika, ale czy szczególnie jakichś treningów to nie mieliśmy. Dziękuję bardzo, Marcin, i życzymy powodzenia. Dziękuję bardzo. Dziękujemy. Dzięki. Pri mikrofóne štúdio Máhol máme aj zástupcu bardejovských Partizánov Romana Gracu. Roman, minulý týždeň v finále a dnes také malé semifinále Superpohára, aké očakávania? No, tak po minulom týždňovom by som povedal, že trošku debakli. Dnes máme opäť novú výzvu a dosiahnuť najlepší výsledok. Verím, že sa nám to aj podarí. Nepoznáme vôbec to poľské mužstvo, takže sme plní očakávaní, ale budeme hrať svoju hru a snad sa nám podarí dosiahnuť dobrý výsledok. Trošku predbehol moju otázku s tým, že nepoznáte to mužstvo. Bola možno príprava nejaká iná na tých Poliakov, alebo len si to netržíte? Vôbec nie. Naša príprava je od zápasu k zápasu. Sme chalani, ktorí sa poznáme dlhé roky a hrajeme si svoj štýl a nikdy som nepovedal, že systém, ale tak sme sa prebojovali ďalej a myslím, že nič nebudeme ani naplniť. Dobre, tak budeme držať palce, aby to bol zase boj o nejakú tú medailu po týždni. Veľmi pekne ďakujem, všetko dobré, majte sa. V štúdiu Máhol máme aj viceprezidenta klubu HC Silesia Power Katovice, Damiana Nahu. Damian, jakie są oczekiwania przed tym Superpucharem? Oczekiwania takie, że przyjechaliśmy się dobrze pobawić. Nie mamy pojęcia, jaki poziom reprezentują drużyny stąd. Sami przyjechaliśmy głównie z nastawieniem, żeby nie mieć kontuzji i pobawić się hokejem, a nie grać tylko po to, żeby wygrać za wszelką cenę. Co znaczy dla Was taka międzynarodowa konfrontacja? To jest bardzo fajne przeżycie, coś takiego przeżywamy pierwszy raz. Dla nas to jest coś nowego i mamy nadzieję, że będzie to co roku organizowane. Było coś inne z Waszej strony, jeżeli chodzi o przygotowanie na ten mecz, albo po prostu tak jak zawsze? Tak jak zawsze, wszystko tak jak zawsze, jedynie co ostrzegaliśmy chłopaków, żeby na treningach przed mistrzostwami no nie nabawili się kontuzji. Dobra, dziękujemy i życzymy powodzenia. Dzięki. Żeby som ja bol spokojný, môžeme? V štúdiu Máhol vítame aj Jana Vlka za HK Lions Vidník a Janko, ty si zároveň aj jeden zo spoluorganizátorov Medzinárodnej amatérskej hokejovej ligy. Na úvod, aké sú očakávania možno od týchto zápasov, ktorí nastúpite? Tak máme Katovice skončili v Poľskej lige na 2. mieste. Nevieme, čo budú hrať, čo sme si pozreli záznamy z zápasov, tak ak budeme mať šťastie, tak mohli by sme tento zápas vyhrať. No, to všetko záleží od šťastia, či nás bránka podrží. Boli možno aj prípravy nejakým spôsobom iné, alebo prebiehalo to štandardne ako počas ligy? Tak, štandardne ako počas ligy. Budeme vidieť, čo prvá tretina ukáže a takto budeme hrať ďalej. Odhľadnúť od zápasu som spomenul, že ty si vlastne aj jeden z tých nositeľov tej myšlienky Superpohára. Aké to bolo z organizačnej stránky? Dohoda s partnerskou organizáciou a celý ten kolos vlastne dohodnúť a zorganizovať? Tak v prvom rade si musíme uvedomiť, že je to o organizačnom tíme. Dali sme dokopy 2 krajiny, konkrétne Slovensko s Poľskom.
s Damianom, čo je šéf Poľskej ligy, tak sa spolupracuje zatiaľ dobre. Verím tomu, že tak sa bude spolupracovať aj naďalej a myslím, že tá myšlienka sa bude niesť aj do budúcich rokov a to bude také vyvrcholenie toho hokeja aj v jednej lige, čo je poľskej, aj v našej slovensko-poľskej lige. Janko, budeme držať palce aj na ľade, aj samozrejme po organizačnej stránke. Ďakujem.
Partnerem południowej amatorskiej ligi hokeja jest Aspol, właściciel sklepu internetowego mięsodlapsów.pl. Medzinárodná amatérska hokejová liga, ktorá spája Slovensko a Poľsko na ľade. 2 sezóny, 5 štadiónov, 9 tímov a viac ako 240 hráčov. To je bilancia jedinej medzinárodnej amatérskej hokejovej ligy na Slovensku. Liga, ktorá vznikla s cieľom prepojiť amatérskych hokejistov naprieč hranicami, sa teší rastúcemu záujmu a úspechu. V aktuálnom ročníku sa predstavilo 6 slovenských a 3 poľské tímy v rámci 43 zápasov. Zápasy sa odohrávali na 4 štadiónoch, v Bardejove, Krynici, Stropkove a Sanoku a priniesli množstvo napínavých športových momentov. Medzinárodná amatérska hokejová liga si za krátky čas vybudovala silné meno na amatérskej scéne a potvrdzuje, že hokej spája, bez ohľadu na jazyk, národnosť, vek a hokejové skúsenosti. Ďakujeme všetkým mužstvám za skvelú hokejovú sezónu a našim partnerom za podporu a v novej sezóne dovidenia.